Bratia a sestry, už 13.12. sa stretávame v Hand Aréne na pasienkoch, aby sme oslavili spolu basketbal, pretože bude All-Star Game, východ proti západu, západ proti východu. Komu držíte palce, to už je len na vás, ale bude to silné nielen na palubovke, ale aj mimo. Veľká show, vec, strapo, super, Dunking Devils, Matúš Krnčok a hlavne skvelý basketbal, tak určite sa prídite pozrieť, vyškrtnite si zo zoznamu všetky aktivity, ktoré máte a 13.12. Hand Aréna pasienky od 17.30. Čau. Vieš, na čo som ja zabudol, že EKG, najväčšia afterparty, DJ EKG, tak určite zostaňte aj po zápase, bude tu veľká show.